Príjemné ráno, po obede alebo večer, alebo noc. Ako u vás, naopak u nás. Dnes som poslal jednu nahrávku a nepamätám sa, či som ju dal predtým alebo nedal. Som nahral asi pred 6 mesiacmi. A dnes som nahrával túto skladbu, ktorú počujete. Ten maďarský gitarista krásne veci píše a to je taká láskyplná melódia. Možno, že nezapáda presne do tohoto tématu, ale je to také láskyplné, že by sa dalo povedať, že tá melódia sa nás nikdy dotkne. A tak som počúval tieto krásne prikázania, ktoré nám Ježiš zdieľal. A stále neviem, že odkiaľ sú. Niektorí si myslia, že sú z tých závinov, ktoré sa našli pri Mŕtvom mori, myslím, že to bolo. Ale ja som si tie záviny zohnal a niekoľko verzií a nikde som toto tam nenašiel, keď sa toto dosť často spomína, akože odtiaľ to pochádza. A keď som už spravil 3 pokeci o tomto, o týchto príkazaniach, tak stále som si není istý, že či boli zdieľané a chápané hlavne správne. A jedna vec je mať plnú tašku náradia, spirituálne techniky, náradie. Ale pokým to náradie nie je používané do takého do takej hĺbky, že nás navráti k našemu pôvodnému zjednotenému stavu bytia, v ktorom sme jedno s Bohom, alebo dá sa povedať lepšie, jedno so sebou a preto napojený a spojený s Božou nekonečnou láskou. Tak som si nejak povedal, že ešte raz cez to prejdem a spravím to inakšie tentokrát, spravím to viac menej ako takú lekciu kurzu zázrakov, kde sa budeme vlastne aplikovať každú tú vetu na to, aby sme ju čo? Aby sme ju zažili, prežili, prejavili a vyjadrili, čiže ísť do jadra tejto myšlienky, ktorá spraví slovo telom. Hej, to slovo premenené na telo znamená, že máme výraz a tomu výrazu dáme plné vyjadrenie. Ak sa vám náhodou vaša emocionálna inteligencia zastavila okolo jedného alebo druhého roku vašho života, tak nie je takmer možné sa naučiť, ako vyjadriť slovo bez toho, aby sme čo vám nespravili nejaké herecké kurzy alebo sa naozaj naučili, ako vyjadriť slovo, že to slovo sa stane zážitkom a pocitom. A nielen to, že sa stane pocitom, ale to, ten pocit je tak nesmierne voľný a otvorený, že
Have fun, kiddo. Z môjho syna sa stáva neuveriteľný individuál. Vlastne sa rozhodol, že chce žiť svoj život. A že okej, synak. Máš moje požehnanie. Tak... No. A, takže, aby sa to telo dokázalo stať vyjadrením toho slova, hej. Takže ešte raz slovo. Slovo sa premení na zážitok. Ten zážitok je forma pocitu, hej. A každý pocit má kapacitu alebo schopnosť sa plne vyjadriť, ak samozrejme sú tie pocity naučené byť slobodné, povedá slobodná vôľa. Veľakrát sa vraj, že slobodná vôľa je, že si môžeš sa rozhodnúť, prečo chceš. Hej. To je taká povrchná forma tohto výrazu. Hĺbšia forma tohto výrazu je, že máme kompletne vyliečenú celú svoju pocitovú schránku. Hej, že naše pocity majú totálnu voľnosť byť tým, čím sú, čím potrebujú byť, a stále sa vyvíjajúcom, rozvíjajúcom a prehlbujúcom sa prejavu bytia, ktorý môže len pochádzať z toho pochopenia tých, že čo nás tie pocity vlastne naučia. Hej. Táto naša mysel, to je taký oddelený jedinec, ktorý je naplnený informáciou, vlastne to celý taký program všetkého možného a založeného na oddelení po väčšine. Hej. Ak náš rodič nebol spojený so svojou vnútornou vôľou, či so svojimi pocitmi, tak vlastne naprogramovali nás týmto štýlom prejavu, kde nie sme napojení na ten zážitok toho slova. Hej. Takže môžeme študovať literatúry a zhodnúť sa na niektorých vetách, čo povedali veľkí majstri, a môžeme o tom argumentovať, poprieť to alebo to akceptovať a vlastne byť stále mŕtvý. Tak kruto povedané, ale tak ako pravdivo niekde. Tak začína to, že keď zišiel z hory, kde privítal východ slnka, znamená, že bol v spojení so sám sebou, hej. A samozrejme, že kto by nenačúval takému slovu. Takže povedz nám, kto sme, hej. Tak ja vám môžem povedať, alebo niekto vám môže povedať, že čo ste, hej, a tých videí a tých memes a tých všelijakých odkazov, že čo ste, vy ste svetlo, vy ste hento, vy ste toto. A stále sa môžete, že čudovať, že čo to vlastne je. Hej. Lebo pokým tá vôľa není voľná, tak sa to znútra nedozvieš. Že môže ti to niekto vysvetľovať, ale a ja to môžem vysvetľovať, ale nič sa neodeje, pokým to nezažiješ, hej, sám v sebe. Takže začneme tým, že usmial sa a povedal. Hovorí, že ste svetlo sveta. Pre tých, ktorí sa venujú kurzu zázrakov, vedia, že to je lekcia 61. Som svetlo sveta, hej. Tak o čo teraz ide? Povedz som. Som. Čo? Som.
to som, začne byť taký pocit, že ťa to usmeje. Pokým nad tým špekuluješ, tak to tvoje myslenie sa to snaží pochopiť. Pochopenie není zaujímavé. Hej, zážitok je zaujímavý. Zážitok, prijanie zážitku, vyjadrenia zážitku do takej miery, že všetko okolo teba ten tvoj zážitok zažije. Ste, čiže som. Čo som? Som svetlo. Čo som? Svetlo. Povedz svetlo. Povedz to nahlas. Povedz to pomaly. Povedz to ticho. Svetlo. Svetlo. A keď to budeš hovoriť, ak máš aspoň trošku uvoľnenú vôľu, alebo ak tieto inštrukcie, ktoré som zadal, ti napomôžu, že sa obratíš na tú vnútornú vôľu, aby ti ukázala, že čo svetlo je. Hej, lebo máme toľko predstav, čo je svetlo, ale tie predstavy, to sú také malinké rákvičky, kde založíme do nejakej knižnici a tam ich máme. Hej. Ale to svetlo, keď príde, to je bomba. To je výtok, to je zapnutie, to je prepnutie, to je zažnutie sa. To je, že každá bunka v tele začne vibrovať. Že životom. Hej, úplne inakšie ako predtým. Hej. Som svetlo sveta. Hej. A sveta. Čo je svet? Čo je svet? Svet je veta. Sveta. Hej. Jedna veta po druhej. A poskladáme si celý svet a potom si myslíme, že v ňom žijeme. Hej. Ale to není svet. Hej. To je iba svet našeho vlastného výmyslu. A preto nám odzrkadľuje, ak sa nápadáme vnútri, ak máme uštipačné myšlienky. A to si môžeš všimnúť, hneď ráno sa zobudíš, že som unavený. To je odsúdenie. Zase nesvieti slnko. Zase detská sa vonku. Zase pes šteká. A takto ideme a pokým dojdeme do kuchyne a spravíme si kávu, tak takých 50 až 100 takých jemných odsúdení nám uzavrie celý náš mechanizmus vnútorný, ktoré je svetlo. Lebo tieto odsudky zakrývajú to svetlo. Hej. Čiže svet je výplodom našeho myslenia, ale keď to myslenie odstránime, tak sa prebudíme do nového sveta, do nepoznaného sveta. A bude sa zdať, že sme v tejto istej skutočnosti, ktorú sme volali svet predtým, ale sme ako keby niekde inde. Hej? Zrazu je to inakšie. Prečo? Lebo pochádzame z nášho vlastného srdca. A naše srdce nevníma tak, ako vníma naše myslenie. A naše srdce je stredobodom nášho bytia alebo hlavným bodom našeho bytia, ktoré sme vlastne uväznili obyčajne. A to práve srdce nemá šancu sa vyjadriť a hlavne sa nemá šancu vyjadriť, keď sme udusili našu emočnú a pocitovú stránku. Hej, takže to je vlastne to väzenie, ktorého my sme tým bacharom. Hej, my máme ten kľúč sa oslobodiť, ale ten kľúč sme niekde skovali dobre. A tak príde takto Ježiš, alebo príde kurz zázrakov, alebo príde niekto, kto vám vyhovuje. A zrazu začne vám povie takú nejakú vetu, že aha, počkaj, ťa to vyhodí z toho väzenia na chvíľku a uvidíš pravdu na chvíľočku, hej. Sa ti ten závoj zdvihne, hneď sa aj zavrie, ale už ťa v živote nič nepomýli.
lebo zrazu poznáš svetlo. Hej? A takže tá lekcia, to prikázanie, hej, je, že som svetlom sveta. A jedna vec, čo treba si uvedomiť, že Ježiš nepovedal, že nasleduj mňa. Hej. Nasleduj mňa, modli sa mne, kláňaj sa mne, ospevuj mňa. Bola blbosť, ne? On povedal, nasleduj moju cestu. Ja som svetlo sveta a taktiež si aj ty. Ty si môj brat. Ježiš není nejaký nadčlovek. Hej. Ježiš je tvoj brat. A ty máš absolútnu schopnosť byť presne to isté. Hej. Presne to isté. I keď on mal iný talent alebo iné schopnosti, ty máš iné schopnosti, ty máš iné dary, ale tá podstata, to jadro, ktoré treba vyjadriť v tebe, je tá, čo sme všade spolu, všade stejní. Boh nikoho nestvoril viac osvieteného, viac čokoľvek, hej? Ale máme talenty a keď sa im venujeme, tak samozrejme, že sa javí, že sme sa zdokonalili nejak. Ale v tej podstate sme všetci to isté. Nie? Sme svetlo sveta. Ste hviezdy. OK. Takže čo? Ako sa to prevedie? Si povedz, som hviezda. Teraz si povieš, no tak ale to nedáva zmysel, hej, ako hviezda, kde si tam. To nevadí, povedz som, čo? Som hviezda. A nechaj tú vôľu v tebe, to je tá tvoja časť, ktorá je stále spojená s Bohom, aby ti ukázala, čo to znamená. A vykašli sa na všetkých papagájov, aj na mňa, na všetky, čo ti niekedy niečo povedali a nájdi to v sebe. Ten Svätý Duch, tá celistvosť tvojho bytia čaká na to, aby ťa informovala. Namiesto toho sme si spravili oči a uši, kúkame von, hľadáme, tam nič nenájdeme. Hej? Keď tam niečo nájdeme, tak je to temporárneho stavu, záleží na čase a to zájde. Čiže mimo nás to šťastie sa nenájde. Hej. Takže pokračuješ, hej, som hviezda. A nechaj to ticho a ten pocit ti oznámiť, že čo to vlastne znamená. Že prečo môj brat, bráško môj, mi povedal, že som hviezda. Hej. Nepovedal to len tak nejakej srandy, alebo že bude to znieť spirituálne. Z nejakého dôvodu to povedal, že teraz je len na tebe to nájsť. Hej. Hovorí ďalšiu vec, že ste chrám pravdy. Čo? Ste chrám pravdy. Čoho? Pravdy. Som chrám alebo chrámom pravdy. A teraz to opakuj veľmi pomaly. To je práve to, ak ste niekedy zažili také tie mantry. Tá mantra vlastne nám má pomôcť sa. A to je to isté vlastne. Opakuješ tú mantru, až ti to dojde. Takže zase môžeš tú mantru opakovať v hlave a nič. Bez tej vôly sa ti to neukáže. Hej? Tá vôľa v nás nám to má ukázať. Keď sa napojíme na pravdu cez tú vôľu, tak nájdeme pravdu. I ak nie, tak pravda vlastne bude len nejaká veta, s ktorou buď súhlasíme, alebo nie. A to má tam ten
opozitnú, hej, pravda, tak je nepravda. Dávaj bacha. V každom z vás je vesmír. Okay? Že aha, som vesmír. Lebo ty si myslíš, alebo môžeš myslieť, že to, čo vidíš, ako vychádza, ako prichádza k tebe. Ale pravda je, že všetko vlastne vychádza z teba. Len nevidíš, že máš tú premietačku, ktorú to všetko zo seba premietaš von. A tak sa javí, že tento svet je tu a tento svet nás môže nejak ohroziť alebo napadnúť. Hej? A potom, keď mu veríme, tak predstav si, zrazu sa to stane. A bude nám to potvrdenie, ale len tým, že sme sa na to zamerávali. Hej? Takže v každom z vás je vesmír, je, lebo všetky myšlienky, čo máš o čokoľvek, sú v tebe. Hej? Zlý, aj dobrý, všetko len v tebe. Hej? Pakrát som robil takú mužskú skupinu, hovorím, že chlapci, že keby si bol Buda, že jak by si sedel. Všetci sa hneď preorientovali na úplne inú formu. Hej, ako by si dýchal, keby si bol Buda? A zrazu všetci, že aký úplne iný dých. A zrazu boli informovaní touto reinkarnáciou, alebo týmto example life, čo je v preklade ako príklad, životný príklad. Hej. A zrazu boli jak Buda. A tak sme to chvíľko robili, že skús Šivu a skús Ježiša, skús kohokoľvek. Nájdi si, kto je ten tvoj. A zrazu začínali zažívať tieto inkarnačné kódy v sebe. Čo je úplne prirodzená vec. Hej. Tak to má vlastne pracovať. A potom som povedal, že ako by si stál, keby si bol Hitler. A zrazu sa každému otvoria oči, na mňa pozrú. Ale čo bolo zaujímavé na tom, bolo to, že také svetlo, aké mali v tvári, predtým nemali. A keď hovorili Budhu, a keď hovorili o Ježišovi, hej, a prečo? Lebo to je jedna z tých vecí, ktorou čo najmenej sa snažíme byť a ktoré je v nás čo najviac potlačená. Ale keď sa naozaj pozrieme do hĺbky, tak máme v podstate takú istú nenávisť sebe, ako tá hitlerovská energia. My tu voláme, že luciferianská energia. Hej. To je také biele svetlo, sa to znie, že to je spása. Hej. Ale vlastne je to, hej, zloba. Že v nás je aj dobro, a keď je v nás dobro, tak je v nás aj zlo. Ešte dávaj bacha. V pravde není ani dobro, ani zlo. Hej. Čiže vlastne celý tento svet sa stratí do určitej miery a nájdeš sa v Bohu. Nájdeš sa v Bohu, čo nemá porovnať s ničím, čo sa javí ako fyzično. Hej. Čiže všetko je v nás. Všetko. S niektorým sme OK, že je to v nás, a veľa vecí v nás sme není OK. Tak si predstav, že sa s týmto neláskyplným svetlom v sebe začneš stretávať. Že sa vás. A zrazu zistíš, že žiariš. Hej. Že to bola vlastne aj tá najhoršia negativita je vlastne len zle pochopené svetlo. Hej. Lebo eventuálne všetko je láska. A Boh stvoril len lásku. A tak to je. A ľudia vravia, že no dobre, ale čo to ostatné? Alebo čo tí, čo sú nad nami, alebo čo nás tu kontrolujú? No, to si všetko ty. To si všetko ty, kde potlačíš svoju vlastnú božskú silu v sebe a necháš sa manipulovať nejakými papagajmi, hej. Takže
to všetko sa stráti, keď prikročím k ďalšiemu, a že podriate rozum srdcu. Ako na to? Vypni mozog. A keď ti príde akokoľvek myšlienka z hlavy, jednoducho povedz: ďakujem pekne, neprosím. Robím, som v srdci. Som v strede môjho bytia. Som v jadre mojej bytosti. V tej jadre tvojej bytosti je neopísateľné ticho. Svet šialený, opustil ťa partner, strátila si to zdravie, všetko možné, hej? Tam v tom srdci sa tieto veci nejavia. Hej? Jednoducho, v našom pravom srdci neexistujú. Žiaľ Bohu, to, čo my voláme srdce, je obyčajne len takáčná emočná schránka, ktorá nás zastaví predtým, než vôbec prídeme k srdcu. Hej? Čiže to srdce je pekne zdegenerované ako akási predstava. Hej? Ale to naše práve srdce, čo samozrejme, že nemá nič spoločné s tou pumpou, čo nám pumpuje krv v tele, ale je to centrum našeho, toho našeho pravého ja, v ktorom to ani to ja neexistuje ako také. Nech sa zdá akékoľvek sveté. Hej. Pýtajte sa svojho srdca. Okay. Čo mám spraviť? A teraz? A teraz? A čo teraz? A teraz ti príde nejaká energia a začneš, tým ideš, hej? A teraz? A teraz kde? A teraz ako? Hej? A to je ten tréning, kde sa napájame na toho vlastného rádcu. Lebo príde koniec roka a ponáhrávam všetky nahrávky, čo som chcel ponáhrávať, a pôjdem si po svojom, hej. Ale ty budeš mať tvojho vnútorného rádcu, hej. Ja som počúval môjho rádcu a tak mi potom poradil, že povedz o pár slov. Ale príde deň, keď slova už nebudú a bude len táto prítomnosť, alebo budú tie videá stále voľné, ale mne tu nejde o moje srdce, mne tu ide o srdce mojich bratov a sestier, mojich blízkych, hej. A nielen mojich blízkych, ale v podstate všetkých. Lebo keď sa to srdce naozaj otvorí, tak momentálne odzrkadlí srdcia všetkých. Hej. Čiže ak sa nájdem v momente, kedy z niekoho opisujem, že je taký alebo taký, vlastne som odišiel zo svojho centra svojho bytia. Takže hovorím, že počúvajte skrz svoju lásku. Ako to robiť? Takže povieš v sebe, že OK, srdce, ako môžem počúvať cez teba? A čakaj. A ukľudni sa. Čakaj, ešte povie, že zrazu sa ti ozve. Raz sa pamätám, že srdce, že kde si? Že tu som. Tak ma, že vytočilo, že čo? Že tu som. No, dvakrát to nepovedal, len raz to povedal, ale to bolo taký tón, to bola taká melódia, to bolo také spojenie, to bolo také prebudenie sa z tohto sna, tohto sveta, hej, že jednu vec, sa bojíš, že niečo strátiš tým, že sa ten svet vypne, ak si uvedomíš, že nestratíš vôbec nič. A všetko nájdeš.
všetko, po čom si túžil, túžila, po tom všetkom, čo si naozaj chceli mať. Dokonca aj vo vzťahu. Hej. Môžete byť vo vzťahu a nájdete, vás to srdce bude viesť k tomu správnemu zdieľaniu tej správnej láskeplnosti. A keď sa tie dve srdcia spoja v tej láskeplnosti, tak hlavne ak máte partnera alebo partnerku s tou buď mužskou alebo ženskou esenciou, hej, to sa neuveriteľne tá polarita je vlastne jedna z najgeniálnejších vecí. A i keď sú na to všakovaké názory, lebo keď moje mužské srdce sa prihovorí k ženskému, tak ono zarezonuje, hej, ale má úplne inú teplotu a má úplne inú kvalitu a úplne inú žiaru. Moje srdce žiari inakšie než srdce ženy. Hej. A keď sa tieto dve srdcia navzájom si vyhovujú, že aha, že toto je také srdce, akému sa mu žiada, a máte aj to šťastie, že to druhé srdce má to isté s vašim srdcom. Čiže vznikne namiesto prejavovania názorov a veci, zrazu tieto dve lásky, čisté jadra bytia, sa spolarizujú, hej, a vytvoria jednotu. A to je tá práva jednota. Hej. To sa všetko dá dosiahnuť aj sám, sebe samom, o tom som už hovoril. Ale ten dizajn je taký, že mať to spolu, aby sme boli všetci bratia a sestry, hej. Aby medzi nami nebola tá rozdielnosť, alebo len tie špeciálne vzťahy, hej. Ale ten celkový vzťah. Celkový vzťah je, keď sa ti zrodí v tebe srdce a zrodí partner, tvojmu partnerovi o partnerke srdce. A teraz prídu s tými dvomi otvorenými srdcami, ktoré sa stále prejavujú ako nové. Čiže to nie je nejaké, že ja poznám srdce, to už roky. Ale to srdce je stále nové. To práve srdce je to stvorenie, ktoré stále stvára novú realitu, ktoré vytvára. V tomto svete všetko len robíme. Tu sa používa to slovo vytvoriť, tvorba, nesprávne. Hej. Práve stvorenie je, keď sme v tejto láske Božej, tá nám vytvára neopísateľnú novú realitu, ktorá je neporovnateľná so včerajškom. Hej. Blážení sú tí. Hej. Aký? Blážený. Ak si skús vyjadriť to slovo blážený. Čo je to byť blážený? Alebo my čakáme, že budeme blážení, keď. Hej. Blážení sú tí, ktorí poznajú jazyk bytia. Hej. Takže to slovo blážený, to bláho, blážený, je pocit. Hej. Občane projektujeme nejakých blážených, že boli. Niektorí druhí sú blážení, ale ja som není. No ja si, ty si není len preto, lebo si nesadneš na chvíľku a nevytvoríš si bláženosť. Hej. Bláženosť sedí v tebe a tam umiera. Hej. Starne a raz zgegne. A niektorí ľudia to celý život nenašli, že sú vlastne blážení. Hej. Ale sú to len tí, ktorí poznajú jazyk bytia. Hej. A bytie je iné ako robenie alebo námaha. Bytie je bez námahy, lebo vlastne si. Hej. Kým naozaj si,
Na tom netreba makať, lebo to keď príde, tak si jak ťa Boh stvoril. Hej? Čiže si bytosť, božská bytosť. A si v tom bytí. Potom začneš robiť veci. To není tvoje bytie. To je táto fyzická schránka, ktorá bola nami správená, není vytvorená, lebo to, čo je naozaj vytvorené, je na veky. Všetky lásky plné momenty, ktoré ste kedy zažili v živote, sú na veky. Všetky nelásky plné momenty v živote neboli ničím. Preto sedieť a argumentovať je blbosť. Je to vlastne taký manéver, to odložiť ten moment, kedy sa navrátite k láske. A na to treba odvahu a treba na to trošku cvičenia, aby sme sa navrátili do svojej vlastnej bláženosti. Hej. Si sadni a rob bláženosť. Hej. Povedz to párkrát, že blážený. Blážený som, blážený. Kde je to slovo vo mne? Kde sa to slovo vyjadrí? To jadro toho slova, blažený. Takže teraz cítiš to slovo. A keď to robíš správne, tak tá tvoja vôľa ti vyjadruje, ti ukazuje, čo to vlastne znamená byť blažený. Hej? To nemá nič spoločné s nejakými tými druhými. To je len o tebe. Hej? To nebolo o nejakých apoštoloch, alebo to nebolo o nejakých svätých. Ty si svätý. Nikto iný. Vlastne. Len keď sme není zvyknutí na tú svoju svetosť, tak to projektujeme na tých druhých. A potom sa modlíme a máme všelijaké také oltárky všelijakých indických papagájov, čo majú nejakú tradíciu. A keď im budeš upratovať okolo baráku 40 rokov, možno, že ti povede nejaké tajomstvo. Ale naozaj, to som zažil. Hej. Že veľa z toho z tých veľkých neveriteľných mágov. To vlastne bolo všetko len taká nejaká pokým ťa nikto nenaučí, že hej, toto máš v sebe, nájdi to, daj tomu výraz, maj sa. Hej. Tak si vytvárajú, majú potrebu mať nejakých ľudí okolo seba. Hej. Krásne na tom to je, že neviem ani ku komu hovorím, keď sa mi to páči, tak snáď im to pomôže, keď ne, tak nič a nemá to so mnou nič spoločné. Si sedím tu na svojej vlastnej bláženosti a teraz práve v tomto období ma baví to nejak zdieľať, lebo sa mi to vidí a jeden deň to skončí a bude pokračovať niečo úplne iné. Takže blážení sú tí, hej, akí? Blážení. Si blážený? Cítiš to? Necítim. Tak nerozmýšľa na tý, nepredstavuj si bláženosť a cíť ju. Cíť je bláženosť a jemný záchvat bláženosti, potom odstup a nehaj tú tvoju vôľu, tie tvoje pocity, aby to ti vyjadrili bláženosť. A momentálne, ak to spravíš, tak sa to začne diať v tebe. Začneš si vytvárať bláženosť. A keby ti nejaké hlúpe myšlienky neprišli a nezastavili ťa, tak jednoducho sedíš v extáze. A on si povie, že aha, už mi je jasné, že čo tí osvietení vlastne robia. Oni poznajú ten princíp, že každé slovo je stvorenie. Každé slovo vytvára realitu úplne novú. A dneska povieš svetlo a budeš mať zážitok a zajtra povieš svetlo
a budeš mať ešte hlbší zážitok. Alebo zase iný zážitok. Ale to stvorenie, to práve stvorenie nemá konca. A viac menej je to to, že či to uniesieš alebo nie. Lebo veľa blaha je není až tak jednoduché uniesť. Alebo skús to. Koľko, jak dlho vydržíš tej blaženosti, hej? Až eventuálne prestaneš bojovať v sebe proti čomukoľvek a tá bláženosť je tvoj denný chlieb. Hej, to je vlastne to. Dá nám dnes, daj nám, jak sa to povie? Čo ani neviem, oče náš, vidíš to? Viem ho, ale mám ho v angličtine. Ale niekde je napísané, že niečo o tom denný chlieb, hej, to je vlastne to, že to je to v každom momente to svetlo ťa naplní. Nepotrebuješ jesť, nepotrebuješ piť, nepotrebuješ zarábať peniaze a eventuálne nepotrebuješ nič. Hej. Keď sa navrátiš do toho miesta, kde to svetlo ťa totálne naplní. A potom, keď ťa totálne naplní, tak si zmagnetizuješ nejaké situácie, ktoré ťa aj finančne doplnia, aj čo už len potrebuješ. Hej. A to je ten, že poznáš to, ten jazyk bytia, že poznáš tú svoju bytosť. Hej. Ten neviditeľnú časť toho seba, ktoré je úplne neopačné svetu, lebo to je bol zase ten opak, ale je úplne neporovnateľné s tým, čo sa javí ako svet. Hej. Že aký je zmysel života, hej? Je na to ďalšie. Život je cesta. Hm? Zmysel a je odmena. Hej? Ten život sám v tebe, sám sebe, že čo je život? Teraz sadneš a čakáš, až sa ti to začne vyjadrovať v tebe. Hej? A takto sa vlastne naučíš celý katechizmus. Lebo nebude ti to nejaký ministrant tam opakovať dokola, alebo nejaký zvolený, alebo je to všetko pochádzať z toho Svätého Ducha v tebe. Lebo ten tam je, alebo tá tam je a čaká na vás. Jak tá zaprašená Aladinová lampa, hej. Nikto o ňu ani nezakopol, hej. To je to istá metafora, že my sa tomu Svätému Duchu vôbec ako neprihovárame. Alebo sa prihovárame nejakému Svätému Duchu, čo si myslíme, že je Svätý Duch. Ale napríklad povedať, že OK, tak kde je tá lampa? Že kde je ten Svätý Duch? Kde si? A teraz čakáš. Kým sa ti to vyjaví? Kým sa to zrazu... A jedna vec, ako vieš, že sa to udialo, že ťa to vytočí. Že to bude totálne niečo iné, než si človek predstavoval. Hej. A niekedy sa môžeš modliť takéto modle celý život. Hej. Dokonca sa ľudia modlia aj Bohu, ale to není Boh, to je len ten ich vlastný výtvor toho, čo si myslia, že Boh je. Hej. Čiže žijú v tomto, čo sa volá svet, v tomto svete je tento svet a potom je nejaký neviditeľný Boh. Hej? Že toto je myslenie tohto sveta, ale že tento svet není skutočný. Čiže akékoľvek odpovede v tomto svete, preto ľudia argumentujú, že či je Boh, alebo či Boh není. Hej? To len ego môže takéto športy zavádzať, že sa si porovnávajú tieto... A teraz ten... ktorý to najlepšie povie, tak ten dostane potlesk. A tí, čo sú tak nejak v podobnej frekvencii, tak majú veľkú rado, že to niekto dal do nejakého výrazu. Hej.
A niekto, že čo je život, zrazu tá tvoja bytosť sa v tebe pohne, že se vás tak bum. Život je tanec lásky. Čo? S tým môže zostať celý týždeň. Život, čo je život? Život je tanec lásky. Hej. Prečo tanec? Lebo tá láska má neviditeľný pohyb, čo naštartuje k úplne inému náhľadu na všetko, čo sa kedysi javilo. Hej. Čiže život je tanec lásky. Hej. Keď není tam láska, tak to není život. To je peklo. A hovorí, že vaše poslanie je rozkvitnúť. Čiže ak sa nachádzate tu na v tomto svete, tak máte jedno poslanie. Na to poslanie je rozkvitnúť. Hej? A väzenie sa nedá, v väzenie moc tam nejak nerastú kvety. Hej? Takže treba to uvoľniť v nás tú vôľu, otvoriť to srdce, aby sa nám otvoril ten život v nás, aby nám začal v nás kvitnúť. Keď som mal také prvé prebudenie, tak som takú malinkú rastlinku, čo vyzeral ako taký výhonček, že konečne sa ten život vo mne prebudil. Hej. A koľko som mal rokov, čo ja viem, veľa. Hej. A zrazu sa život prebudil. Hej. A ten váš život je súčasťou histórie vesmíru. Hej. Že každý máme vlastne tento dar v sebe. A to poslanie jeho nájsť, rozkvitnúť, nehať ho plne vyjadriť. Hej. Že život je krajší než všetky teórie. Toto všetko, čo hovorím, eventuálne sú totálne prkotiny. Hej? A, lebo tie slova sú vlastne není Božím atribútom. Hej? I keď tie slova vyjadria v podstate všetko, ale sú vlastne tak nejak oddelené od toho týmto našim, že žije len v hlave. Hej? Takže život je krajší než všetky teórie, lebo keď ten život príde, všetky tie teórie sú vlastne ničím. Preto aj Kurs zázrakov povie, že zabudni na tento svet, zabudni na tento kurz a príď so svojimi otvorenými očami k tvojmu celku. Navráť sa do svojej celistvosti. Hej? Život sa odohráva v prítomnosti. Táto prítomnosť je tiež také zaujímavá téma, lebo ľudia si myslia, že sú v prítomnosti, ale že sú tu a teraz. Keď si v prítomnosti, keď si prítomný pre svoje vlastné pocity s láskyplným postojom. To je prítomnosť. Teraz si uvedomí, že vlastne že ani to, čo si predstavoval, že je prítomnosť, nebola prítomnosť. A keď sme prítomní pre tie pocity, tak tie pocity sa začnú vyjadrovať, začnú sa rodiť a vytvárajú novú skutočnosť. Hej? Čiže toto ale nemá už potom nič spoločné s nejakým časopriestorom, čiže to není ani tuná a ani teraz, lebo tuná je priestor a teraz je čas. Hej? Takže ten časopriestor sa totálne vytratí a nájdeš sa v tom nekonečnom živote teraz, nieraz. Čiže vlastne zomrieš tomu starému systému bytia a zrodí sa v tebe nový, hej, na veky. A to je teraz, to není nič, čo sa deje jedenkrát po smrti, hej. Život sa odohráva v prítomnosti, hej, prítomnosti vtedy, keď sme totálne prítomní, v tom, čo sa naozaj v nás deje a nesnažíme sa to zmeniť na niečo iné.
a zmysel prítomnosti je byť v nej prítomný. Hej. Čiže jak dlho človek vydrží s tým byť prítomný, s tým nepríjemným pocitom alebo s akýmkoľvek čo sa deje. Nie? Veľakrát sa snažíme uniknúť a teraz, že ne, že zostaň v tom nepríjemnom, buď tam, nechaj to vyjadriť, aby si zistil alebo zistila, že čo je v ňom zakopané. Hej? Obyčajne zlé pocity, to sú tie staré pocity karmické, ktoré boli odsúdené za niečo. Čo sa dialo, tento pocit prišiel, ten pocit sme odsúdili, zavreli sme do toho väzenia, zahodili sme kľúč, že s týmto sa nikdy nebudem baviť. Sme vlastne sa ukrižovali sami seba, hej? Takže teraz sme múdrejší, kúkneme, kde ten kľúč je, keď ho začneme hľadať, hneď tam bude. Ten Svätý Duch nám hneď pomôže, že ako na to, len s ním musíme byť v kontakte, hej? Takže všetky tieto výrazy, čo som vlastne chcel povedať, že každý z tých výrazov je celé jedno učenie, celé jedno neuveriteľné pasáže totálneho seba navrátenia sa do náručia Božieho. Hej. Tej celistvosti, kde sa roztopíme sa v tej neopísateľnej láskyplnosti, v ktorej sme boli zrodení, ktorý navždy budeme a ktorý niktorá nikdy neskončí. To nemá ani začiatok, ani koniec. A to myslenie nikdy nepochopí, lebo myslenie je zarité v tom čase a priestore. Tak jeden zistí, že je veľa škôl o tu a teraz, ktoré vlastne len trepú o ničom, lebo tu a teraz neexistuje. Ale prítomnosť totálne existuje, lenže tá je stále. Len my sme není v nej prítomní a keď sme není v nej prítomní, tak robíme čas a priestor. A to je krása, že keď obvinujete, strácate silu. Hej? Máte lekciu 68, hej, že keď máte tie odsúdenia, alebo sa sťažujete, je krásne slovo slovenské, sa sťažovať, robiť sa sám seba ťažkým, hej, my sa sťažujeme sami v sebe. Sme takí ťažkí, že nedokážeme lietať a naše andelské krídla nám odpadnú, hej. Takže keď obvinujete, strácate silu. Teraz si uvedom, čo obvinuješ v svojom živote, hej? Štát, vedenie štátu, susedov, tých, čo nás manipulujú, ktorí žijú v našej hlave vlastne. Aj ten patriarchálny svet je vlastne len tej našej hlave. A pretože je tam, tak sa javí vonku. A vlastne vôbec neexistuje. A keď sa navrátime k tej našej pravde, tak všetky tieto milióny všakých tém, ktoré existujú, že ako to je, jednoducho neexistujú, sa stratia. A zistíš, že sa ti sníval taký šialený sen o ničom. Čiže je to jasné, že každá veta je tak jednoduchá. Hej? Keď obvinujete, strácate silu. Teraz môžeš celý deň s tou vetou byť a sledovať, kedy obvinuješ niečo. Hlavne, keď obvinujeme sami seba, hej? Odstreľujeme si bunky. Každým tým
útočným, každá útočná myšlienka, hej, lekcia 23, každá útočná myšlienka, hej, nás vlastne priklincuje na ten kríž. Čiže ten namiesto by to, aby si bola láskyplným láskyplnou bytosťou, jak tam je to bol Ježiš alebo Magdalena, hej. Asi tá Magdalena bola presne to isté, ako bol Ježiš. Presne to isté. A to je práve tá krása toho mužsko-ženského, že keď ten muž pozná to svoje jadro a tá žena pozná to svoje jadro, keď tie dve sa stretnú, tak to je to správna svadba. To je to právne, je to správne to zjednotenie sa. Čiže dve bytosti zjednotia Bohu a stanú sa jedným. Stanú sa tým, hej, tým krúžkom, tou obručkou. Hej. A pokým v sebe tú lásku nejak nepotlačia, tak to bude stále pokračovať. Toto je tiež super, že keď po niečom túžite, a nemalo byť tam snáď byť túžiteľom, ale že keď niečo chcete, zaháňate šťastie. Hej. Si predstav, že teraz môžeš mať totálnu blaženosť, len tak si sadneš, že kde je blaho, a tu je. Teraz ho púšťaš a dávaš a dávaš a dávaš a eventuálne sa tu topíš totálne v blahu, hej. A zrazu, že niečo chceš, hej, tak to šťastie, ktoré práve teraz zažíváš, hej, sa zastaví, začneš chcieť niečo iné, hej. Ale túžba slovo je krajšie, také bližšie k tej pravde, lebo keď túžime, to je že túha po tej celistvosti a to je krásne slovo, hej. Chcem niečo, chcem toto a hento, hej. Čiže keď ty potlačíš, to ti vysvetlím, že toto je super vec. Čiže keď niekto, že a ešte toto chcem, a ešte toto chcem, a ešte toto chcem, a ešte toto mi dá, a ešte toto mi hento. Vieš čo? Vieš, prečo tí ľudia to majú? Nemusíte zďaleko. Majú, lebo nedávajú. A oni si myslia, že tým, že poprú dávanie tej lásky, že poprím tej lásky, že vlastne niečo získajú, ale vlastne sa okradnú o ten Boží dar sami v sebe. Hej, čiže to dávanie, eventuálne, to je koniec toho všetkého, že dávaš, čo chceš mať. A môžeš sa zdokonaliť v tom tak geniálne, že akákoľvek túžba je hneď vyjadrená. Prečo? No, lebo to, čo chcem, momentálne začnem dávať a hneď ako to dávam, tak to mám. Hej? Ale samozrejme, že to nezapadá na fyzično, hej. Že mám telefón a teraz si dám telefón, tak ja nemám telefón a ty máš. Môžem mať z toho radosť, že som ti niečo dal, alebo to môže byť to peklo, že skončíš s telefónom a stratíš sa v ňom. Ak sa dneska celý život trošku stratený v týchto telefónoch, týchto, čo sa javí ako svetlo, ktoré furt ti svieti do očí. A tam sa ti javia všaké figurky a nič sa nedeje. A tá chémia toho nejak vytvorí také niečo, čo je vlastne má ten adiktívny, hej, že sa na to zameráme. A nedá sa to odpútať jednoducho, hej. Že to ešte horšie než COVID. OK. Kde som bol? Aha. Takže ďalšie je, že takže to sleduješ, toto som chcel povedať, že aké sú každé z týchto
jemných vetičiek je vlastne neuveriteľná múdrosť, ktorá sa musí zažiť v nás. Hej. Prečo nás prenasleduje nešťastie? Hej. Čo ste zasiali, to až žnete. Nešťastie je vaša voľba. Hej. Chudoba je výtvor človeka. Hej. To je to, že keď nedáme, tak sa okradneme. Hej. Že OK, nebudem ju ľúbiť, alebo nebudem ho ľúbiť. Teraz vyťahneme tú lásku preč a vlastne sa sami o ňu okradneme. Hej. A si myslíme, keď mi dá toto, alebo keď bude ten taký a taký, alebo keď sa takto a takto zmení, tak potom mu tú lásku dám. A vlastne človek sa tým pádom sám seba okradne o tú plnú lásky plnosť. Že chudoba je vlastne výtvor človeka. Tým, že prestane dávať, tak sa okradne o všetko. Že ty by si kľudne teraz tam mohla, alebo mohol sedieť a vlastne len sedieť a tvoriť si realitu, ktorá je nad týmto svetom. Hej, môžeš si všetko mať v sebe. Hej. A keď ti chýba niečo fyzičné, tak si povieš, že aké ti to, keby si to fyzičné mal, o mala, že aký ti to vytvorí pocit. A teraz zrazu ti to začne vytvárať ten pocit a zrazu už to nepotrebuješ, lebo už máš ten pocit, čo by ti ako to fyzično malo dodať, hej. Takže samozrejme, tuto hovoríme o vyššej sfére tohto, kde jeden vlastne príde na to, že to fyzično nie je to prvotné. Hej. A eventuálne, keď sa nájdeme v tomto v celom celobožstve v nás, tak aj to fyzično je nám dané, ako sa povedalo, že, hej, že hľadaj najprv to kráľovstvo Božie a všetko ti bude pridané. Hej. Čiže keď si v tom, tak vieš presne, čo potrebuješ a z toho, čo naozaj potrebuješ, ti príde to, sa ti to aj fyzicky vyjadri, hej. A v tomto svete sme potlačili toto a teraz sledujeme v podstate stále, hovoríme, toto nechcem, ani toto nechcem, a takto to nechcem, a hen takto nechcem. A vlastne stále sa len zameriavame na to, čo nechceme, hej. A keď na čo sa zameriavaš, to máš. Takže tá správna otázka je, že ako to chcem? Teraz sa ju spýtaš a zrazu nebude žiadna odpoveď. Lebo ty nevieš, ako to chceš. Lebo keď sme strátili tú vôľu, tak nemáme to, čo nám to môže ukázať. Hej. Čiže požiadaš, že bude ti dané. Čiže požiadaš o to, že ja, Bože, že ako to chcem? Že ako by to bolo tak, že to, čo naozaj, po čom túžim, že bude naozaj, ma to náplní. Hej? Čiže sa modlíme o tú modlitbu. Tá prvá modlitba je, daj mi tú správnu modlitbu. Daj mi to, o čo keď požiadam, tak ma to naozaj náplní. Alebo o to, čo požiadam, nenáplní len mňa, ale afektuje alebo ovplyvní celý svet okolo mňa. Čiže sa zameráš na to, že čo by podporilo väčšie dobro. A hovorím o tom dobre, čo nemá to zlo v sebe. Hej. Čiže vlastne začne taká, v tebe vznikne taká modlitba, že chceš, aby všetky bytosti sveta boli v tej istej láske. A pokým ich tam nebude všetkých vidieť, tak niekoho budeš odsudzovať, hej? A kebyš niekoho odsudzovať, tak už vieš, o čo ide. Obviňovanie keď obviňujete, strájte silu, hej? Hovorí, že prebuďte sa. Žobrák je ten, ktorý si neuvedomuje sám seba. Hej?
ktorý sa naháňa za všetkým možným a potlača to v sebe, hej. Tí, ktorí nenájdu vnútorné kráľovstvo, sú bezdomovci. Hej. Môžeš mať ten najkrajší dom a môžeš tam sedieť a cítiš sa prázdny, násucho, nemáš tam to vnútorné náplnené, radosť toho všetkého. Hej. Tí, ktorí nenájdu vnútorné kráľovstvo, sú bezdomovci. Kto zbytočne plýtva časom, stáva sa ubožiakom. Hej. Keď špekuluješ nad tým, jak to všetko dosiahnuť, špekuluješ, že to je strata času, plýtvanie časom, keď už teraz v tomto momente môžeš mať všetko. Hej. Ten najdôležitejší krok je, že to, čo si myslíme, že chceme, všetko z toho, čo si myslíme, že chceme, nám vytvorí nejaký pocit a pokým sa nezdokonališ v tom vyjadrení svojich vlastných pocitov, tak aj keď to dosiahneš, tak to neužiješ, lebo tie pocity sú neni schopné sa jednoducho vyjadriť okolo toho, aj od toho, okolo toho úspechu, hej. Eventuálne sa to zase zachokuje to nič. Pár dní je to za tebou, že teraz čo? Hej. Nerobte sa svoje života živorenie. Hej. A nedovolte dávu, aby zničil vašu dušu. Hej. Čiže keď sa ti niečo poriede, povieš, no dobre, no ale čo ty druhý? Nemaj strach. Hlavne ty začni. Ty začni a celý svet sa pretransformuje, hej. Nech bohatstvo nie je vašim prekliatím, hej. Ako premôcť nešťastie? Neodsudzujte sa. Hej, koľkokrát sa odsudíme, ako som hovoril, že už ráno sa človek zobudí a už to fičí. Že predstav si, tam sedíš a povieš si, vieš čo, teraz na 5 minút sa neodsúdim. Nemám všetko byť také, aké to presne je. A ticho. Hej? Nezriekajte sa sami z teba, lebo ste božskí, hej. Momentálne, ak sa neodsudzujete, tak ste božskí. Neporovnávajte a nerozdeľujte. Za všetko ďakujte. To je tiež krásna vec, že cvičiť tú vďačnosť, ako mať tú schopnosť cítiť vďačnosť, hej. Jedna vec som mal vždycky, keď som mal tie naozajstné zážitky s tým celkom. Tak jedna vec, z ktorá z neho vždycky vychádzala, bola neuveriteľná, neopísateľná vďaka. Ako pocit vďaky. Hej. Takže sadnúť a stať sa dobrý vďačnosti. Hej. To je zase pocit, ktorý sa naučíme vyjadriť až do takej miery, že tá snaha prestane a ono to len same ide. Radujte sa, lebo radosť koná zázraky. Hej. Čiže to bolo potlačenie tých našich spokojných myšlienok, ktorá vytvorila túto mizeriu tohto sveta. Hej. Takže to sa treba, keď na to prídete, tak sa treba navrátiť k tomu, že, hej, že kde je moja radosť? Hej. Čo ti vytvára radosť? A teraz ťa niečo nápadne? Teraz zabudni to, čo to bolo, a len cít tú radosť. A cít tú radosť. A cít tú radosť. A zostám tej radosti. A zostám nej na furt. Tak surovo sa mi tu končí nahrávanie, že hodina 10 minút, myslím, je max, alebo tak nejak. Takže za chvíľu sa to vypne,
Ja už som samozrejme, že tento pokec spravil k týmto prikázaniam šťastia, ale to je, mi to tak nejak nabehlo, že ja aj milujem o tomto hovoriť, lebo to sú tak, to je taký najkrajší katechizmus Krista, aký som kedy zažil. Lebo každá vetička, hej, každá vetička je môže vytvoriť či svet raja, svet, hej, čo to je prikázania šťastia, hej. Niečo robíš, tak ti to bude začať, že to vytvárať šťastie. Šťastie není keď, hej, som šťastný, keď, to není šťastie. Ty si šťastie. Boh ťa stvoril ako šťastie. Keď to šťastie nedávaš, tak sa o neho okradneš a príde chudoba a spustošenie a všelijaké lockdowny a neviem čo všetko. Takže tak, môj zlatý, ďakujem za vypočuv a ďakujem za toto otvorené pole, v ktorom sa môžeme na chvíľku stretnúť, zdieľať a pokračovať si po našich vlastných stopách. Takže veľa lásky a tak veľa lásky, že až. A takéže tsunami lásky, alebo úplne, že záplavu lásky, alebo totálne sa utopenie v láske, čo je vlastne prebudenie sa do celistvosti. To kecat viem, ne? OK. Čavko.